Takže vítajte všetci na našej debate ohľadne, čo iné je tu možné za hranicami, čo sa zdá tak šialené a nemožné. Hmm. Táto téma je naozaj, myslím si, že idem sa zblázniť. A aké sú tieto kapacity za tým, alebo aké sú kapacity za týmto a aj ďalšími vecami, neúzkosťami, depresiami. A toto je taká úvodná party na, na našu dvojdňovú triedu pragmatickej psychológie 11. 12. januára. A táto trieda už sa naplánovala už 2 mesiace dozadu asi a pozreli sme sa do budúcny, čo bude, čo si budú asi ľudia žiadať a budú ako keby potrebovať. Takže už 2 mesiace dozadu vytvorila som dátum, triedu, ale táto téma je teraz taká veľká a už samozrejme aj posledných pár rokov, ale práve teraz, asi už len posledných pár dní, som mala aj veľa debát s ľuďmi, ktorí mi hovoria, mám pocit, ako keď som sa išla zblázniť. Mám ako aj úzkosti, aj strachy, aj dosť veľa stresu v mojom živote, aj v mojom tele. Mám dosť stresu s peniazmi a už ani neviem na všetko, na čo je tento stres a úzkosť naviazaný a mám to naozaj vo svojom tele všelijaké. Je to ťažké a zároveň je tu začiatok nového roka a máme pocit, ako keby, že sa niečo dialo, niečo sa mení. A je to zároveň úplne, ako keby som sa išla zblázniť. Takže mám pocit, že toto je naozaj super čas a načasovanie na túto tému. A máme aj veľa nových nástrojov, ktoré sú výborné na túto tému, na túto debatu. Takže poďme hneď od začiatku na túto úvodnú party. Pre nás, aby sme mali túto debatu, poďme sa pozrieť, všetko, čo som práve teraz povedala, celá táto úzkosť a stres a táto depresia, by sa dal povedať, koľko z toho robíte super normálne. Koľko z toho ste sa rozhodli, že to je asi normálne, to je proste život, nie? A toto je, kde vás ja pozývam dneska, aby ste dávali otázniky, aby ste sa pýtali na toto, čo toto je. Aby ste uznali, spozorovali, kedy príjmate ťažobu za normálnu a si poviete, áno, je to normálne pre tento svet, ja poviem. Áno, pre túto realitu je to úplne normálne. Ale pretože to je normálne pre tento svet, musí to byť normálne aj pre vás. Pýtali ste sa niekedy na toto napríklad? Čo keby ste začali najprv pozorujte, keď sa veci začnú sťažovať a radšej ako by ste si povedali, no toto musím vyriešiť, je to normálne, toto musí takto byť. Zdajte si čas a povedzte si stop a opýtajte sa, čo robím normálne, čo nemusí byť normálne pre mňa. Začnite len touto otázkou a sledujte, či sa to začne nejakým spôsobom hýbať. Čo ak táto ťažoba, ktorú cítim, nemusí byť normálna pre mňa. A už len tým, že to budete sa spytovať, začnete sa na to pozerať z inej perspektívy. OK, tieto všetky ťažké veci nemusia byť ťažké pre mňa. Ďalšia otázka, ktorú sa môžete pýtať, je pravda. Musíte byť v sebe veľmi otvorený, úprimný. A to je, že či to chcem vôbec zmeniť. Chcem to vôbec zmeniť. Pravda? Už som skončila s tým týraním. Seba týraním. A toto je niečo, čo sa naozaj musíme opýtať sami seba, lebo buďme k sebe otvorení, lebo veľakrát tolerujeme týranie a seba týranie, lebo to je to niečo, čo poznáte už dlhú dobu, ale otázka je, čo ste s tým urobili, alebo teda, či už ste s tým skoncovali, alebo skončili.
Ak máte áno, tak si povedzte, OK, sekundu, počkaj sekundu, komu to teda patrí, komu to patrí. A ak je to nie, tak navnímaj, alebo uznaj, že s tým končíš. Ale každý z nás za seba sa musí na to pozrieť sám za seba, koľko má rád, alebo príjma týranie. Toto sú energie, ktoré sa proste len tak nejak vlúdia do vášho života, do tela. Ako keby, ja neviem, ako keby, že vo filme, alebo sa zobudíte v noci a vy máte energie, cítite energie, akoby bojíte sa budúcnosti, alebo máte úzkosť. Sa mi páči, neviem, teraz spomenula nejakého herca, alebo nejakého, aha, počkaj, ona tam asi napodobňa nejakého prekladateľa, ktorý robí čertové rohy popri tomuto vysvetľovaniu. Poďme, je tam taká energia, je veľmi podobná, alebo skoro rovnaká, ktorá sa ti takto pozdraví a ti povie, urob ma skutočnou znovu. A potom v tom presnom momente sú, ako sa vám pozdravia tieto energie a chcú sa vám vľúdiť do života a chcú, aby ste sa s nimi ako keby zapodievali. Oni vám môžu kusnúť do ryti, vás kusnúť do ryti a môžete ich urobiť skutočné len a len vtedy, ak nie ste prítomní v tom danom momente. A toto je veľmi veľká informácia a dôležitá informácia by ste mali. Môžu vás kusnúť do ryti a môžu vás ovplyvňovať, iba sa odrezávate, ak sa im snažíte vyhýbať. Ale v tom momente si poviete namiesto toho, ahoj ty, vľúdiaca sa energia odporná a dovolíte si byť super prítomný s ňou a už nikdy vás nemôže ovplyvňovať týmto spôsobom. A toto je veľmi dôležitá informácia pre vás odo mňa. Ale nikto vás týmto neučil pracovať, samozrejme, keď sa cítite. Čo sú vaše normálne, zvyčajné cesty, spôsoby, ako toto spracovávate, keď sa toto deje vo vašom živote? Niektorí ľudia si vezmú tabletky, aby sa uvoľnili. Niekto si ide zapáliť, alebo sa uvoľnia. Vypijú si pohárik, čokoľvek, čo to je. Čo je vaša cesta spracovávania tohto? Alebo budem zamestnaná, kým nezomriem, busy, kým nezomriem. Čo je váš spôsob sa vyrovnávania s týmito depresiami a úzkosťami pre vás? Možno niekto jete, ešte niekto tu hovorí. Áno, zajedám to. Áno, či už je to jedenie, nespanie, pozeranie veľa filmov, zamestnávať sa v kúse, tabletky, navyše, odrezávam sa od sveta. Toto všetko, tento zoznam, ak im dáme nálepku, všetko je to odpor alebo avoid, vyhýbanie sa niečomu. Naučili sme sa v tomto svete, ak je niečo naučili sme sa toho sa chcieť zbaviť. Choď preč, nechcem ťa cítiť. Je to potláčanie, je to odmietanie. Ale čo sa stane, ak sa snažíme niečo potlačiť? Stane sa, zväčší sa to, zosilnie to, začne sa to smiať a začne si myslí si, a urobíte to oveľa silnejším, než to musí byť. Toto je naozaj veľmi dôležitá vec si uznať, že toto sme sa naučili zo svojich kultúr, z rodín, z iných modalít. Sa zbavovať čokoľvek, čo vás trápi. Čo skutočne ale funguje, a už som to povedala,
Jediná a hlavne dôležitá vec je s tým byť prítomný. Byť prítomný s tou energiou, s tými energiami. Pozdraviť sa im. Ahoj, ty monster. Obluda. Môžete to nazvať obludou, prečo nie? A opýtať sa, si istá, že chceš vystrašiť mňa? Aha, ahoj, teraz? A teraz? Buďte s tým a buďte tou energiou, že jej dovolíte tam byť. Prítomnosť a dovolenie. Dovolíte byť, že OK, je to tu a neviem, ako s tým budem, a čo s tým budem robiť. A už tam nemusíte sa pýtať ani žiadne iné otázky, lebo snažiť sa niečo spracovávať, akoby je už to potláčať. Pozorujte, že ani nejde o to, čo s tým robiť, ale ako byť s tým. Čo sme sa naučili v tejto realite, alebo že čo mám robiť? Čo mám robiť čo mám robiť, keď sa toto stane? Čo mám robiť, keď sa toto deje? Nejde to naozaj tu o to, že čo máte robiť. Je to o vašej voľbe s tým byť. A to je ten trik, to je ten prvý krok, aby ste sa vydali iným smerom. Čo môžete odteraz začať pozorovať, čo robím normálne teda, čo nemusí byť normálne pre mňa. Pýtajte sa, spochybňujte akoby všetko. Nič nepotláčajte, nič nespracovávajte. Nechajte to tam byť a dovolte mu to tam byť. Takže teraz, keď už sa takto bavíme, väčšina z vás už asi mala nejaké kurzy alebo debaty, alebo čítali ste nejakú moju knihu odo mňa. Dúfam, že odteraz, alebo aspoň odteraz už budete vedieť, že to nie je o veľmi konkrétnych a špecifických krokoch, čo máte robiť. Toto není lekcia, akoby počas toho, čo rozprávam, ja už vás pozývam k niečomu, čo vy viete už teraz prijať, čo si už viete nechať do života a čerpať z toho do svojho tela. Viete, čo tým myslím? Nemyslíte si, že ja som len ďalší psychológ, ktorý vám povie, čo máte robiť. A ani pragmatická psychológia nie je o tom, že máte zmeniť svoje správanie. Správanie to je ako keď sa prezlečíte. Čo to vlastne vytvorí? Toto nie je o zmene správania, je to o voľbe. Aby ste videli, čo sa deje, aby ste videli, čo si vyberáte, aby ste videli, že čo iné si môžete začať vyberať. A čo keď si vyberiete, čo to vytvoria, čo to zmení. Nie len zmeníte kozmetiku alebo správanie zase. To nejde o ten povrch, je to naozaj to oveľa hlbšie. Vyberáte si zmeniť energetické nastavenie a štruktúry, ako si tvoríte svoj život. Aby ste s tým boli iní. A to je oveľa, oveľa hlbšie. Takže toto moje rozprávanie nie je len bla, bla, bla. Toto je, hej, pozvanie, čo môžem prijať od tejto ženy, čo rozpráva, čo môžem nechať a vpustiť do svojho tela, čo zmení hneď veci, ako rozpráva, čo som ochotná prijať. Čo mi dá iný priestor a vytvorí iný priestor. Toto je iný spôsob zmeny vecí, tak dúfam, že si dovolíte prijímať. Lebo príjmanie, díky, lebo tu niekto príjma. Všimli ste si, že my sme sa všetci naučili byť takí trošku, že držíme si bariéry a trošku taký distanc si držíme, také, že tak z boku sa budem počúvať a pozerať. A ste si povedali, že táto divná žena, čo tu bude teraz hovoriť, a tak budem len tak z boku sledovať a vnímať všetko. A to je práve nuda a to je práve to, čo nezmení veľa vecí. Ale všimnite si,
či takto fungujete s takýmto odstupom a či sa zúčastňujete veci len s takým odstupom, kde nenechávate veci úplne akože dnu. A toto sú ospravedlnenia ku zmene vecí a dovolenia zmeny. Keď sa vám ukazuje zmena, necháte ju dnu. Alebo musíte to najprv pochopiť, definovať ju, uistiť sa, že je dobrá a nie zlá. A možno až potom trošku z toho si nechám dnu. To je nie, že len my, Rakúšania a Nemci, takto fungujeme a takto sme vyrástli. Áno, tieto kultúry sme veľmi takí. Najprv nechaj ma pochopiť to trošku a definovať to a potom ti až poviem, čo som definovala ako dobré, OK? Takže to je tá súčasť toho, ako my sme vyrastali, ale nemusíte byť takto. Môžete to mať ľahšie, môžete si to dovoliť, nechať to byť o toľko ľahšie. A aký je element tohto? Prijímanie. Prestaňte oddelovať, zatiaľ čo sa snažíte všetko chápať, či je to dobré alebo zlé, správne alebo nesprávne, nie. Keď to má ľahkosť, čo je ti prezentované? Čo je ti prezentované, kde sa môžeš nadýchnúť a niečo je tam ľahké a niečo je tam, tak to nechaj dnu. Ako keď má asi 2 roky a deti sú, niekto mi nedáva ľahkosť a ja sa napapám. Áno. A potom všetko začneme štruktúrovať, aby sme sa uistili, že to je dobre, zlé, správne, nesprávne. A to je to separovanie samo o sebe, je jeden z koreňov depresí, úzkosti. Ešte raz. Toto separovanie, ty, že separuješ zo všetkého, čo sa ti snaží prispievať, to je jeden z koreňov stresu, z úzkosti a depresí. Mal si už niekedy túto debatu s nejakým psychológom? Asi nie. Pravdepodobne nie. Áno, lebo napríklad toto tu, čo sa bavíme, je pragmatické. Robiť to, čo funguje. Je zmeniť fungovanie, je bytie. Aby si mohla prijímať oveľa viac a aby sa život mohol zmeniť. Peniaze môžu prísť znovu, možnosti, príležitosti prídu znovu, ale keď si poviete, ja sa musím uistiť, že všetko mu chápem a robím iba dobre a budem trošku taká paranoidná, ako môžeš mať vôbec tvorivé nápady? Pýtaš si ich a zároveň stojíš na brzde. Čo ak by si použila túto konverzáciu teraz a povedať si, čo je tu ešte možné pre mňa? Čo iné si tu môžem vybrať? Zhodiť bariéry a prijímať odo mňa, z vesmíru, zo zeme, od všetkých tu, aj keď budete počúvať z nahrávky. Nie je to o oddelovaní ani časom. Môžeš stále prijímať od všetkých, od vesmíru, kedykoľvek. Čo keď môžeš nechať oveľa viac dnu, oveľa viac prínosu, ako oveľa ľahšie by toto všetko vytvorilo. Ako by to vytvorilo tvoju dôveru, tvoju seba dôveru. Aby si dôverovala, že vesmír ti kryje chrbát. Radšej ako hľadať svoje miesto na zemi. Vedieť, že celý vesmír má tvoj chrbát. Len to musíš dovoliť. To je všetko. Len to musíš dovoliť. A toto je voľba, ktorú môžeš urobiť. A možno, že už to vnímate teraz, jak rozprávam. A možno už vám to niečo robí teraz. Že si poviete, je tu niečo. OK, aha. A možno, že to nemusím kontrolovať. Možno, že to len môžem nechať dnu. A ešte viac. Ani tomu nerozumiem a nedáva to zmysel.
Je to divné. Snažila som nájsť si svoje miesto na zemi a toto ma ešte väčšiu úzkosť vytvára, keď si hľadám svoje miesto na zemi. Musím sa prepojiť s tým šialenstvom tam vonku. Keď sa snažíte nájsť svoje miesto na zemi, tak sa musíte spojiť so všetkou tou šialenstvom na zemi, ktoré je. Čo ak to necháte odísť teraz? A keď si poviete porempok, ak poznáte porempok, čo keď to len necháte odísť? A si poviete radšej, ako ja sa prepája s tým šialenstvom, sa prepojím s vesmírom. Ako ľahšie by toto bolo? O čo ľahšie? A možno to už teraz vnímate, až si poviete, keď sa prepojím s vesmírom na miesto sveta, aký bude môj život? Spozorujte za každým, keď máte úzkosť alebo stres, hoď čo, a opýtajte sa pre Boha, snažím sa prepojiť so svetom znovu? Aha, nechám toto odísť a namiesto toho sa prepojím s vesmírom, prepojte sa s vesmírom. A možno si pozorujete svoje telo, si povedať, lebo koľko toho je oveľa viac prirodzené pre vás, alebo fungovať takým spôsobom, a ako sa zrazu aj teraz energia mení, keď už len sa o tom bavíme. Pozorujte, aké je to teraz, ako teraz, keď sa otvárate, aj keď neviete, čomu presne všetko, čo hovorím, ale nemusíte ani vedieť, chápať, teda rozumieť, lebo viete, že čím vy ste a budete, je oveľa viac, než hoci kto bude vedieť chápať, lebo je to priestor ľahkosti, relaxácie. Buďte pragmatickí, nejde o to mať pravdu, nejde o to robiť veci, ktoré iné ľudia si myslia, že je normálne. Je to o tom nájsť, čo funguje pre vás, čo funguje pre vás. A to je veľká otázka. To je, kedy si vy môžete začať používať svoje vedomie, vašu schopnosť vnímať, čo sa deje okolo vás vo svete pre vás a nie proti vám. Ak použijete svoje vedomie len na to, čo sa deje vo svete, musíte sa prepájať so šialenstvom vo svete. Ale ak použijete svoje vedomie a vnímanie a expandujete ho na okraje vesmíru, nechám odísť svet a budem si byť vedoma úplne všetkého. Jednoducho to zväčším. O koľko viac budete môcť relaxovať? Toto je tá nová forma bytia, o čom je nová forma bytia. Nepoužívať svoju citlivosť, vaše vnímanie, vaše zmysly proti vám, aby ste sa zbláznili. Ale začne ich využívať pre seba. A to je voľba, ktorú môžete urobiť. Toto je veľká debata, pre ktorú by sme potrebovali oveľa viac času. Preto máme túto party úvodnú pred našim dvojdňovým kurzom. Lebo je naozaj tu toho toľko, čo sa môžeme explorovať. A potrebujeme naozaj veľa ako keby miesta, priestoru, aby sme mohli ísť hlbšie. A ja vás chcem pozvať, ale teraz čokoľvek, čo si vyberiete, aby ste vedeli. Existuje iná forma bytia, fungovania v tomto svete. Nemusíte fungovať v tomto svete už nikdy viac. Už len to. A toto si povedať, že aj toto som ani nevedela, že ani nemusím fungovať v tomto svete. Aha, keď toto teraz hovorí, áno, vidím to, fungujem v tomto svete, ale nie je to jediná moja voľba. Nemusím sa prepájať so všetkým tým šialenstvom. Jednoducho to necháte odísť. Čau. Čo, ak budem fungovať v a ako vesmír? Stratila by som niečo? Čo by som získala?
Je to na každom a jednom z vás urobiť tento skok. Skoncovala som s tým týraním a som pripravená príjmať tú ľahkosť, radosť a slávu, čo je nám inak prirodzená. Takže nie s pochopením, ale keď rozprávam, vnímate, čo chcem povedať? Hej. Ak len uznáte, že je tam niečo. Je tam niečo, čo si viem vybrať a čo ja som v mojom živote, v veľkej časti svojho života, čo vytvára veľmi veľa úspechu, keď niečo sa tak ako keby, že expanduje v mojom živote, ja poviem áno tomu. Ja neviem, ako tam pôjdem, neviem, aké sú kroky, nevieme, aké kroky budú, len poviem áno. Áno, je len to áno. Áno, vesmír a opýtam sa, aký je ten ďalší krok. Ukáž mi, prosím. To je také jednoduché, to môže byť. A na ceste, áno, veci sa ukážu a to nie je nesprávne. Ale pre vás, aby ste vedeli, nemusím pracovať cez svoju úzkosť a stres a depresiu. Pracovanie cez to a skrze toho alebo s tým je forma potlačania toho. A ako sme si už povedali, existuje iná cesta, dovolenie, prijatie. A ešte raz v krátkosti, lebo toto je naozaj debata na dvojdňový kurz, vidieť, spozorovať všetko, čo je také ťažké a vystresujúce. Ak tomu dovolujem, ak som tým prítomná, aký nový priestor, aké nové možnosti, aké zlato má toto, ku akému zlatu a možnostiam ma toto smeruje. Ak je to také ťažké, tak je tam niečo, čo ste hľadali. Toto vás len možno smeruje, choďte o 2 kroky ďalej. A toto je možné, ak to prestanete potláčať. Budete s tým prítomní a dovolíte tomu. Toto je veľká, veľká debata. Dúfam, že vám toto začalo, alebo ako ukázalo vám aspoň začiatok, s čím viete, kde viete začať, nejaké kroky, aj nejaké nástroje. Ak si ich nepamätáte, budete mať nahrávku. Toto je zvláštna vec, že keď sa v týchto debatách je, že sa cítime inak, ale o čo sme sa vlastne bavili? To je presne, ako to funguje. Takže máte na tú nahrávku, aké sú tie otázky, aké sú tie kroky. Takže budete to mať v nahrávke, samozrejme. Toto môže byť začiatok pre vás, aby ste boli viacej pragmatickí ako dramatickí, radšej ako normálnosť ťažoby. A ja vás veľmi, veľmi pozývam na tento dvojdňový kurz. Bude to len online, nemá prerekvizity, nástroje a perspektívy sú pre vás a váš život, ale takisto uvidíte, že keď ich budete používať vo svojom živote, dajú vám návod, ako môžete aj iným prispievať. Ako môžete facilitovať ďalších ľudí, keď majú stres a úzkosti a ak to príjmete pre vás, ukáže vám to, ako môžete prispievať alebo pracovať aj s ďalšími ľuďmi. Ak je to niečo, čo hľadáte alebo by ste chceli robiť, prácu s ďalšími ľuďmi, pragmatická psychológia. Naozaj sa veľmi teším na tento kurz. Je tu viac. Je tu viac. A ešte máme aj celoročný klub Tvor ako nikdy predtým. Ak si nacítite, že tento rok je o tvorbe, tvorbe iným spôsobom, tvor ako nikdy predtým, mám na to klub. V strede januára, v polovici januára začíname
Takže máme veľa na tomto bufete, veľa voľby. Vyberte si, čo bude pre vás prínosom. Či to je trieda, kurz, alebo vy posledujte, z akého priestoru si vyberáte. Ešte, či je to biznis voľba, životná voľba, partnerská voľba, akákoľvek voľba, pozrite sa na ten priestor, z ktorého to robíte. Robím to z priestoru kontrakcie, alebo ak by som bola ja tým celým vesmírom, čo by som vedela? Čo vytvorí tú budúcnosť, ktorú hľadám? A potom si vyberte. A ak spozorujete, že robíte voľbu, aby ste sa vyhýbali zložitostiam, náročnostiam a z nedostatku, aby ste neurobili nesprávnu voľbu, ale správnu voľbu, nechajte toto všetko odísť. Expandujte do strán, do všetkých strán a potiahnite celú tú energiu späť, ak by som bola celým vesmírom, čo by som si vybrala a čo viem, že vytvorí moju budúcnosť. Akákoľvek voľba to je. A to je už fungovanie iným spôsobom. A toto je veľmi pragmatické, robiť to, čo funguje. Ďakujem vám, kamaráti. Dúfam, že toto bolo veľkým prínosom. Veľmi rada vás uvidím tento víkend alebo akýkoľvek iný. Ďakujem prekladateľom. Ďakujem, veľké ďakujem. Vychutnajte si seba a tým rozdielom, ktorým ste a tou vďačnosťou, ktorou môžete pre seba byť. Ďakujem.